Máme za sebou tretie kolo Slovnaft Cupu, vyradili sme FK Beluša. Dominik, aký to bol zápas? Tak, bol to veľmi dobrý zápas, dali sme rýchly gól. Potom sme pridali do počasu ďalšie dva, síce mal tam super nejaké protiútoky, 2-3, ale dobre sme sa s tým vysporiadali a už sme kontrolovali zápas do konca. To hľada stále tú streleckú fazónu, môže aj takýto zápas pomôcť? Boli sme naozaj aktívni? Áno, určite môže pomôcť v ďalších zápasov a dúfajme, že budeme naďalej takto pokračovať. Ty sa pomaličky vraciaš do zostavy, len teraz od začiatku, od prvej minúty, gól k tomu, z tvojej strany spokojnosť určite. Tak veľmi som rád, za to, že som dal gól a dúfam, že budeme naďalej takto pokračovať a ako aj tým, že budeme vyhrávať spolu a dúfajme dobrý. Koniec. Čo povedať k tomu gólu? Tam ti to asi dobre sadlo. No, sadlo tam. Enel mi dobre prihral a on sa len vytočil a som to umiestnil pri tyčku. Nemáš ešte za sebou toľko skúseností, ale predsa len už absolvoval si niekoľko zápasov Slovnaft Cupu po decentne povedané dedinských a vidieckých ihriskách. Ako ty máš rád túto atmosféru a tieto zápasy? To mám veľmi rád. Ja som z dediny tiež. Je tu veľká atmosféra, je tu dosť ľudí sa tiež pozrieť. Je to motivácia pre tieto dediny hrať proti veľkým ústvam. A je to aj super pre nás. Môžeme si zahrať v strede týždňa zápas a dúfajme, že na ďalší zápas tiež sa dobre pripravíme a vyhráme.